Veronika, vítam ťa na štarte pretekov Oravaman. Prajem ti veľa šťastia, aby sa ti tvoj beh naprieč Slovenskom podaril, aby si svoj posledný kúsok odovzdala tým, ktorým patrí. Všetko dobré. Ďakujem vám pekne za privítanie. No a ešte tak ťa privítame našim typickým nápojom, ktorý k Oravamanu patrí. Tak to sa mi pobeží. Budeš mať energiu a Stačí? Na zdravíčko. Na zdravie. Stačí? Dobre. A ešte. Tak ja keďže som vegetariánka, tak Aspoň si asi. aspoň takéto si dám. Ďakujem. Dobre, páči sa. Takže tuto Peťo Pála sa podelil so mnou o to posledné, tak ja sa tiež s ním podelím. A keďže som aj zabehli kúsok trasy, tak aby doplnili energiu aj takýmto sladkým. Takže odovzdávam a ďakujem ešte raz. Ďakujeme. Páči sa ti. Tak Peťo, čo vlastne je Oravaman za pretek a čo ťa podnetilo ho vlastne založiť? Takže Oravaman je triatlon, ktorý sa vlastne koná tento rok už 5-krát v regiónoch Liptov a Orava. Je to taký môj spontánny sen, ktorý sa mi proste jedného dňa prisnil a zhruba pol roka už bol skutočnosťou. Je to triatlon, ktorý sa dohráva, vlastne štartuje sa tu, ako teraz stojíme, na Liptovskej Mari, kde vlastne bude aj ty, ako dobre vieme, o 2 mesiace sám štartovať. Čiže tu je štart, ide sa, trasa preteku vedie cez horský prechod Huty, na Oravu a smeruje vlastne do Roháčov, do západných Tatier, kde vlastne je beh. A ten vlastne tieto preteky robí jedným z najťažších nielen na Slovensku, ale dovolím si povedať, že aj v strednej Európe. Čo výsledkom je to, že sa ku nám hlási ročne stovky pretekárov z toho roku aj zo 14 krajín. A je to pretek, kde vlastne prekonáš na trase na bicykli 2300 metrov, na behu kilometr, čiže je to slušná porcia prevýšenia a dĺžky tohto podujatia sú 2 km plávania tuto v tejto zátoke v Liptovskej Sielnici, cyklistika 90 km a beh je polmaratón, akorát s tým prevýšením, že tam máš kilometr prevýšenia. Čiže je to taký atypický triatlon, ktorý ako nám hovoria ľudia, aj tí, čo vlastne naši fanúšikovia, ale tí pretekári samotní, je to jeden z najťažších široko ďaleko. Takže na beh už sa budem pripravená, hej? Ako na beh, toto máš dobrý tréning, ako dobrý základ, ako myslím si, že nebudeš mať problém s tými. Akorát tie kopce, no trošku, že tam sa nejde ďaleko, tam sa ide do hora. A čo by si odkázal bežcom, že ako sa pripraviť najlepšie na takúto trasu? Tak takisto buď nech bežia s posledným kúskom ako ty, naprieč Slovenskom, čo je dobrý základ, alebo behať s rozumom, behať kľudne, hlavne v prírode, v horách, v teréne, v lesoch a opatrne a vlastne len sa tým baviť a venovať sa tomu športu s chuťou a nebyť ho otrokom, ale užívať si ten šport a vtedy sa ten pretek a aj to podujatie úplne inak dá zvládnuť. Keď to človek robí s chuťou a s radosťou. Tak Peťo, a keďže ja takto bežím a delím sa, tak o čo by si sa ty ako posledný kúsok podelil? Takže po tvojom vzore, po tom, čo ty všetko dokážeš vlastne tieto dni, čo ťa všetko čaká, ako sa ty máš nejaké to posolstvo, ktoré ty chceš odozdať tvojim najbližším, tak tiež som nad tým rozmýšľal jednej noci a tým pádom, že pretek toho roku bude 5. ročník, tak som sa rozhodol, že tieto preteky oslavíme patričným spôsobom, čiže my si dáme 5-násobnú porciu tohto preteku a o toto dobrodružstvo, o tento adrenalín, o tento počet kilometrov a obrovských množstva nastúpaných metrov sa budem deliť s mojím trénerom, s ktorým si to absolvujem vlastne spolu. Pozývam teba, pozývam všetkých priaznivcov, môžu sa pridať ku nám a ja sa s ním podelím o tento adrenalín, tak ako sa ty delíš o posledný kúsok, ja sa budem deliť o ten 5. ročník 5 pretekmi za sebou. Tak, keď budem vládať, tak veľmi rada prídem. Budem rád. Dobre. Tak ďakujem vám pekne za ešte raz. Super, držím palce. Ďakujem, a ja tebe.